aj ja sa mohli byť s ním stále. A my to dnes oslavujeme. Amen. Mesiac ticho vzniká, slnko bez života, spasiteľ sveta. Dnes padol, jeho telom na kríži, s ťarchou každej kľavy za nás svoju krv. Možno máš niekedy pocit, že tvoj problém ťa drží pod krkom a nemôžeš ani dýchať. Tak ťa chcem pozvať. Poď uprostred tvojho problému, poď vyvýšiť Otca. Poď mu povedať, že ja ťa chválim. Nezáleží na tom, v čom som. Lebo viem, že ty budeš konať. Spievaj haleluja. Spievaj haleluja. Spievaj haleluja. Baránok zvíťazil, spievaj haleluja, spievaj haleluja, spievaj haleluja. Baránok zvíťazil, spievam haleluja, spievam haleluja, spievam haleluja. Baránok zvíťazil, spievam haleluja.
Spievam hallelujah, spievam hallelujah, Baránok zvíťazil. Sa pozerám okolo, že si hovoríš, je, ale u mňa ešte nie. Možno je tvoj problém tak veľký, že sa ti ťažko prehltá. Ale naša skúsenosť je, verím, že bude aj tvoja, že keď uprostred akéhokoľvek problému sa rozhodneme tu chváliť, tak sa nebo prelomí na zem, začnú sa u nás deť veci, ktoré sú v nebi bežné a u nás až tak nie. Amen? Náš Otec je Boh zázrak. Chcem vám povedať, že som veľmi rád, že dnes ste nás tu prijali. Hovoríme iným jazykom, máme inú menu, ale modlíme sa rovnako. A ja vám teraz vyhlásim taký špeciálny krok viery, ktorý sa volá zbierka. Zbierka. Všetko stichlo, ja viem. Táto celá partia, ktorá sa dnes prišla, týchto 300 ľudí, chodilo po v 5 mestách na Slovensku, aby priniesli presne to isté, čo sme dnes spolu tu prežili. Neplatilo sa žiadne vstupné, ak ste si všimli. Neplatilo sa ani u nás. Nie je to preto, že Godzone projekt na to tak strašne dobre, že to môže dovoliť. Ale je to preto, že chceme, aby sa evanjelium dostalo ku komukoľvek, kto to stojí. A tak Godzone projekt tento rok bol v niekoľko 10-tisícovom dlhu. Napriek tomu sme si povedali, my túžime priniesť slovo o tom, ktorý zachráňuje kamkoľvek. Takže aj teraz sa chcem poprosiť, ak si sa dnes prišiel, lebo ťa niekto pozval a ty si dnes počul o Pánovi Ježišovi, prosím, toto nie je vôbec pre teba. Do tých kasičiek, ktoré tu budú okolo, prosím, nič nehač. Iba ak by ti Boh povedal niečo iné. Ale ak si sa dnes prišiel, pretože si niekoho priviedol so sebou, a vidíš dobré ovocie, ktoré Boh na tom koná, tak prosím, tie kasičky sú pre teba. Ak chceš, môžeš sa stať investičným partnerom Božieho kráľovstva. Môžeš zainvestovať do niečoho, čo Boh môže konať ďalej. Tak ťa pozývam, príď a pridaj sa. Je to rovnaký krok viery, ako keď sa modlíme za ľudí, ktorí majú kratšiu nohu a vidíme už dorastať. Vtedy tiež nevieme, či tá kratšia sa má skrátiť alebo predĺžiť tá druhá. My len vieme, že chceme, aby Boh prišiel. Takisto, keď sa modlíme za slepých, aby videli, je to vždy rovnaký krok viery. Len tak na okraj 6.6. o 6.00 som oslepol tento rok. To je po vašom červen, že? 6. června. Strátil som zrak a nevedel som nič. Mesiac sme ešte slúžili
a neustále bola služba na službu, ja som sa modlil. Ešte aj tú noc, moja Marta sa modlila, moja manželka, ešte aj s takou misionárkou Glóriou. Po niekoľkých hodinách sa mi zrak ako tak vrátil, ale nie úplne. Po mesiaci, keď sme sa vracali z Prahy, z kresťanskej konferencie, na ktorej sme tu hrali, tak hovorím lekárovi, môjmu kamarátovi, prosím ťa, mám problém s očami, každé ráno sa musím modliť, aby som vôbec niečo videl, potom cez deň vidím. A on hovorí, okamžite chod do ambulancie, čakajú ťa tam. Tam mi povedali, okamžitá hospitalizácia, vaše oko malo trombus, to oko odumrelo a je to nezvratná zmena. Keď som im povedal, že mi ešte aj píska v uchu, oni hovoria, a to je nádor, to je nádor, to je, to musíme nájsť. Dali ma na CT-čko, nádor, nervy môže, to znie hrozne. A tak sme mene Ježiš Kristus prelamovali okamžite, čo povedali, CT-čko nádor nenašlo. Zápäť na to hovoria inú ťažkú diagnózu o tom, že časti môjho mozgu sú nedokrvené z toho CT-čka, to znamená, že ja som vlastne na zomretie, moje cievy sú zlé, poslali na MR-ku a my sa prehlasili mene Ježiš Kristus, to neplatí. Chrobáčik, Brouček, Povašov, náš bas-gitarista, to rozposlal po celom Facebooku, modlitby sa zdvihli, MR-ko nič nepotvrdilo. Takto to išlo vyšetrenie za vyšetrením, a keď som odchádzal z nemocnice, všetci lekári sa zhrkli a hovoria, čítajte tú tabuľu, viete, to máte aj vidieť, veľké písmená, ešte najmenšie, tak som to čítal až na spodok. Primár hovorí, aj ten posledný riadok, hovorím aj, ne, ten už nemusíte, ten je na zostranný. Hovorí, to nie je možné, že to vidíte. Ľudia s tým, čo vidíme na monitoroch, predsa nemôžu vidieť. A hovorím, ja vidím. Po 3 mesiace som mu znovu na kontrole po mesiaci a lekárka hovorí, nie som schopná rozumieť, veriť tomu, čo som napísala pred 3 mesiacmi, lebo vaše oko je úplne v poriadku, vy ste úplne uzdravení. Amen. Tak je náš Boh. Ako sme sa spoločne modlili, Boh mi vrátil zrak úplne. A môj synček, ktorý sa so mnou modlil až 6 rokov, včera tu takto behal na chválach v Bratislave, zrazu len počujem, ako sa jedného dňa modlí. Diabol, ty prasa, pusti už očko môjho ocka, lebo Ježiš už zvíťazil, jasné? Amen. A tak vás chcem teraz pozvať. Možno niektorí z vás ešte čakáte na víťazstvo, ktoré ti Ježiš má dať. Ja teraz pošlem taký špeciálny krok, verím medzi vás. Tie kasičky, oni prosím, zviníte ich niekto na hlavu, lebo ja som ich zabudol dokončiť. Vidíte, svedčím vám to, zabudol som o tom povedať. Tieto kasičky pôjdu medzi vás, prosím, nedávajte do iných, to by bolo niečo iné. A tak chcem ťa pozvať, ak máš pocit, že v tvojom živote si sa za niečo modlil a Boh už odpovedal na tvoju modlitbu, prosím, zdvihni svoj mobilný telefón a zapál to svetielko, ktoré tam máš. Nech je vidieť, že si zažil zázrak a tvoj Boh k tebe odpovedal zázrak. A ostatní, dobre sa poobzerajte okolo seba, lebo každé svetielko znamená vypočutú modlitbu. A ak ešte ty nesvietiš, to znamená, že aj k tebe to príde. A tvoj Boh bude konať, lebo toto je iba začiatok. Aby sa mohol presvedčiť o tom, že nič nechýba tým, ktorí žijú s tebou.
a že Ty si Boh, ktorý ak Tebe niečo požičiame, vrácaš to na súdne. Amen. Prechne a blížime sa ku koncu a ešte predtým, ako spolu zaznie na posledná pieseň, máme pre vás niekoľko veľmi dôležitých vecí. Hneď potom, ako skončí zbierka, medzi vás prídu ďalší mladí ľudia s takouto tlačenou podobou Gazel magazínu. Je v ňom veľmi veľa dobrého obsahu pre duchovný rast. A zároveň v strede sa nachádza dotazník, ktorý môžete vyplniť, v ktorom sa vás pýtame tri otázky. Jedna z nich je, či máš spoločenstvo, druhá z nich je, či si nechceš nájsť alebo hľadáš nejakú službu v diecéze, alebo chceš pozvať nejaký podobný misijný program do svojej farnosti. Ak nemáš spoločenstvo, nemáš duchovný rast, prosím, nájdi ľudí, ktorí tento magazín budú rozdávať v tejto sále aj pri výstupe a oni majú pre sebe ceruzky. Vypoň nám ho, my sa ti ozveme a dáme ti vedieť, kto v okolí, tu v Prahe a v okolí v Čechách funguje a kde by si mohol prísť, aby si nezostal sám, ale aby sme na tejto ceste za Bohom mohli ísť spoločne. A teraz by som chcel medzi nami ešte privítať niekoľko veľmi vzácnych hostí. Dvoch mladých ľudí, Michála a Mišu a otca Vojtecha, ktorý pracuje s mládežou tu v pražskej diecéze. Tak já bych vás chtěl moc pozdravit všechny a mám radost, že jsme takto mohli se tady setkat a využít této krásné příležitosti Gazonu v Praze. Myslím, že to je velká příležitost, kterou nám dal především Bůh. Bůh je ten, který nás možná pozval, který pozval taky těch spoustu lidí, kteří jsou v týmu. Díky němu tady můžeme být, díky němu si můžeme společně modlit, slyšet různá svědectví. Je to velká příležitost, kterou my jsme přijali. Ale myslím, že Bůh dává takové příležitosti mnohem častěji, než jednou za rok. Stačí možná otevřít oči a vidět, že je to Bůh, který dává příležitosti a zve.